Takže zdravím vás, Krypton Vestery, na mojom videu, na mojom kanáli Krypton Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zopr správach a novinkách. Čo sa live streamu týka, uvidíme, že aký bude, aká bude situácia zajtra. Možno spravíme si nejaký ten live streaming zajtra a keď nie, tak bude až štvrtok. Dnes som pre Patreonov nerobil live stream skres toho, že Mal som tu miernu paniku, lebo musím všetko updateovať, keď tam vidím červené tlačítka a okamžite sa mi to vypomstilo, kedy som nevedel spustiť ani kameru, aj nastavenia sú celé zlé a aj to nebudem už riešiť a ja kašlem na to. Čiže dneska trošička panika, dnes totálny deň blbec, ale aj to sa stáva, čiže dneska to už nechám tak. Následne Patreoni dávam nejaký ten post a spravím aspoň nejaké tie update videjka. Dobre, čo sa týka Market to Market, zatiaľ teda sa posunul do do plusových, alebo teda do minusových hodnot, hej, bol v plusových celkovo dneska za to príliš veľmi nič nedie, 0,32% um, do minusu, čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu máme 16,7% výťaza a tým je Chili, ďalej je tu Blur, 15%, Clay, a Aster, a Wu, Phantom a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Sui, ktorý celkovo by mohol ešte vyklesávať oveľa nižšie, a teda ja aspoň dúfam, že bude vyklasávať oveľa nižšie. Uh, takisto tu máme Tezos, uh, INS, Aptos, Filecoin, Flare, in, uh, ICP a takisto aj BONG Token. Dobre, poďme sa teda pozrieť na to, čo sa deje na Bitcoine a tam sa príliš ve veľa toho nedieje. Zatiaľ teda na weekly time frame, proste 0 bodov, hej na daily time frame takisto. Na daily time frame síce sa to oplatí e, sledovať. 55-ka so línia, linia, následne hodnota e, rezistencie je na hodnote 21, 43 600 dolárov až tá hodnota 44 292 dolárov. Ak zažijeme e, break a následne sa dostaneme nad hodnotu 44 300 dolárov, tam to môže byť celkovo e, veľmi pekný posun smerom hore, čiže myslím si, že príležitosti tu stále budú hlavne teda na altcoinoch to vyzerá fakt, že veľmi zaujímavo, na 4 hodinovke zatiaľ sme stále negatívne naladení. Patreonom som písal po, už teraz sme robili live, včera sme mali live stream otvorený, čiže je tu kopec priestoru na nejaký ten trading. Ako si môžete všimnúť, upozorňoval som na to, že 15.30 môže prísť nejaká väčšia price akcia a tá aj prišla okamžitý, okamžitý pád na otvorení bitcoinových spotových ETF-ok, -ok, ale celkovo panika už mám taký pocit, že prešla. Zatiaľ teda sme pozitívnejšie naladení, hlavne na tej 5 minútovke a 15 minútovke sa stále držíme bullish, čiže myslím si, že celkovo pokojný event na tradovanie ako náhle Bitcoin je trošička pozitívnejší, alebo teda stagnuje viacero altcoiny, budú sa dostávať do väčších plusov než mínusov. Čiže toto keď máme skorku, poďme sa teda pozrieť na to, čo nám prináša market. Čo sa marketu týka, ako si môžete všimnúť, tak aj viacere články popisujú o tom, že zatiaľ tu máme teda dosť masakrálnu stagnáciu, čo sa týka Bitcoin run, a dúfam, že v tomto nemajú pravdu, lebo popisujú to o tom, že môžeme sa tešiť na nejaký ten väčší pohyb až keď príde halving alebo teda ďalším najväčším eventom bude halving a to je celkovo dosť veľký problém z toho trade, z tej trading perspektívy z toho, že do halvingu je 95 dní, čiže um, dúfam, že nie. Dúfam, že príde nejaká tá väčšia price akcia zatiaľ teda jednoznačná stagnácia z dlhodobého hľadiska tu nemáme príliš veľmi čo riešiť. Market je opatrný je len otázka času, kedy to začne búchať smerom hore, čiže treba byť pripravený a netreba byť prekvapený. Určite supportové línie máme celkovo nastavené a takisto aj, um, máme nastavené aj naše rezistenčné hodnoty, čiže treba sa im prispôsobiť. Čo sa týka jednej zaujímavej správy, a to ma celkovo rozosmialo, je, neviem, či to viete, ale Arthur Hayes mal spoluprácu, alebo teda Bitmex... Konkrétne e, mali spoluprácu a spojenie s privátnou text e, firmou e, Astro Robotik, ktorí vyslali e, raketu na Mars, s tý, e, pardon, na Mesiac s tým, že e, do tej rakety uložili e, Bitcoin s tým, že originál poslali, alebo teda chceli poslať aspoň Bitcoin na mesiac, to im príliš teda veľmi nevyšlo skrz toho, že ono to nejako príliš tam nedorazilo, niečo sa tam postralo a nakoniec tá raketa, alebo teda pristávací modul zhorel aj s Bitcoinom v atmosfére Zeme. Čiže Bitcoin ani na grafene nešiel na mesiac a ani celkovo originál sa ho snažili tam vystreliť, ale príliš veľmi to teda nepomohlo. Čiže Bitcoin zatiaľ teda stagnuje aj čo sa týka raketoplánov, aj čo sa týka nástrelu na grafe. Aj napriek tomu je to celkovo dobrá správa, myslím si, že máme tu stále príležitosť na to, aby sme vybrali si nejaké tie koiny, keďže market je pokojnejší a takisto možno aj investíciu do bitcoinu. Celkovo minulý týždeň sa nalialo cez 2 miliardy dolárov do tohto daného systému od práve inštitúcií, čiže enormne, enormne dobré a pozitívne správy, ako si môžete všimnúť v minulotýždňové schválenie Bitcoin spod etf -ok jednoznačne ovplyvnilo to, ako market, alebo teda ako inštitúcie vidia to, čo sa udeje z dlhodobého z hľadiska na, v kryptosfére, čiže jednoznačne inštitúcie sa začínajú pomaličky rozbiehať. To, že cena stagnuje, myslím si, že je taká normálna správa skres toho, že najväčší odpal zažijeme na Bitcoine vtedy, keď tu nárazovo vstupí retail. Hej. Čiže že nejako ináč stále to tak bolo, že ten úplný odpal sme zažívali len a len vďaka retailu, ktorý proste bezhlavo kupuje na tých úplných all-time high a posúvajú bitcoin stále na vyššie a vyššie hodnoty a hladiny. Čiže myslím si, že toto uvidíme práve aj teraz nejaká zmena pritom iná nebude, ale vidno, čo už robia inštitúcie a myslím si, že by sme mali nasledovať práve tie smart money, ako sa oni teda volajú. No um, alebo teda ako sa oni nazývajú a viacerí ľudia ich volajú. Dobre, čo je ale brutálne pozitívna správa, alebo teda zaujímavá správa, je, že guvernér Fedu Waller ten dal dosť prekvapivé vyjadrenie, keďže oni majú teraz mítingy, keď si všimnete ten ekonomický kalendár, každý týždeň proste na ne majú nejakú debatu guvernéry Fedu a práve on sa vyjadril, že ak to tak pôjde ďalej a ak nebudeme mať zvýšenú infláciu alebo inflácia náspäť neposkočí na nejaké šialené hodnoty, tak sa môžeme tešiť na to, že Fed proste zakročí a bude znižovať úrokové sadzby. Nepovedal, že o koľko by to malo byť alebo kedy by to malo byť, ale proste už vyzerá to tak, že viacerí zástupcovia rozprávajú práve o tom, že sa, bude znižovať úrok, že sa budú znižovať úrokové sadzby v Amerike. Tým pádom by to znamenalo pivot. Čo znamená pivot pre Bitcoin z, dlho, z, z takého, a celkovo nie len pre Bitcoin, ale takisto pre S&P 500 market. Stále keď zažili sme pivot, alebo otočenie nálady Fedu a zmenu nálady Fedu, tak sme zažili obrovský dump, alebo teda bol na S&P 500 stále z dlhodobého hľadiska obrovský dump. Ten dump je proste brato ako jednu poslednú príležitosť na ďalšie nákupky, vynikajúce nákupy pochopky toho, že e, následne po pivote začínajú prichádzať alebo začali prichádzať z dlhodobého hľadiska fakt, že extra prachy a veľmi lacné peniaze e, pre investorov a následne e, ten S&P 500 market dosahoval nové all time high v prebehu niekoľkých mesiacov čiže ak Fed pivotne môžeme očakávať nejaký ten mini dump a následne e, dlho, dlho e, doby dúfajme, teda e, bull market keďže S&P 500 market e, ešte si pomaličky ani e, nezačal robiť nejaký e, nejakú tú korekciu a už dosahuje alebo je na vrchných hodnotách rezistencie. Čo sa týka úrokových sadzieb, tak tie úrokové sadzby aspoň teda podľa CEO Bank of America ten si myslí, že v roku 2024 zažijeme niekoľko katov, alebo teda zníženie úrokových sadzieb, čo by bola veľmi dobrá správa pre investorov a takisto hlavne aj pre banky. A celkovo hej, znižovanie úrokových sadzieb priniesie lacnejšie hypotéky, lacnejšie úvery, čiže toto môže nastartovať znova ekonomiku do pozitívnych čísel, aj keď to okamžite nebude, keďže budeme musieť si počkať na zo pár dobrých výsledkov a zo pár dobrých znižovaní. Ale čo sa týka Bank of America a CEO, ten sa vyjadril, že v tomto roku môžeme očakávať 4 zniženia úrokových sadzieb a následne ďalší rok takisto 4 zniženia úrokových sadzieb. Čiže on očakáva fakt, že veľké veci. Sme na začiatku roka, celkovo sa tieto predikcie môžu naplniť. Možno už má nejaké dodatočné informácie od Paula, že ako to bude vyzerať, ale skôr sa teda dá usúdiť, že ak majú prísť nejaké znižovanie úrokových sadzieb, tak to príde práve po lete, keď tá situácia už bude oveľa jasnejšia. 30 januára máme FOMC meeting, zasadnutie a uvidíme, že čo tam vlastne povedia následne o 14 dní, alebo teda o 10 alebo 14 dní po meetingu dostaneme FOMC minutes a tam uvidíme aj zápisky, o čom sa vlastne oni bavili a aký, akú náladu mali. Dobre, čo sa týka Bitcoinu, tak Bitcoin stráca jedného supportera, čo sa týka prezidentského kandidáta a konkrétne odstúpil z kandidátky Vivek Ramaswamy, veľký protagonista Bitcoinu, veľký priaznivec vec Bitcoinu sa rozhodol, že dropne svoju kandidatúru a vyjadri plnú supportu, prv, plný support Donaldovi Trumpovi, ktorý nie je príliš veľmi extra pozitívne naladený voči kryptomenám, aj napriek tomu, že proste je to NFTčkar ako prase, čiže on predáva tie NFTčka ako blázon ale voči Bitcoinu má nejaký očividný problém takisto, kto celkovo dosť prehráva a to sme rozprávali už aj na začiatku, že proste nedávajme tam príliš veľkú šancu americkým občanom, ktorí kandidujú na prezidenta a sú príliš bulíž na kryptomeny skrz toho, že príliš veľké šance voči Donaldovi Trumpovi nemajú. Jednoznačne ďalším kandidátom, ktorý zatiaľ teda dosť dostáva nakladačku je Ron DeSantis. Dá sa to brať aj pozitívne a to je minimálne to, že je na druhom mieste. Cíce má tu Donald Trump vyše 51% dominanciu v IOV, ale aspoň Ron DeSantis je na druhom mieste. Čiže zatiaľ teda vyzerá to tak, že z toho dlhodobejšieho hľadiska asi neuvidíme, neuvidíme v takej skorej blízkej dobe eh, nejakého pro krypto eh, eh, prezidenta v Amerike. Celkovo. Amerika. Stačilo by úplne, aby eh, do SEC nastúpil niekto, kto bude minimálne menej, e, menší hajzlík, ako je e, náš GG, aby to bolo oveľa pozitívnejšie, bez toho, aby sme potrebovali prezidenta. Čo sa určite oplatí sledovať, a ja som o tom aj rozprával, ale začneme viac pozerať na graf ITRU a spravím aj takú mini analýzku na ITR, na Bitcoin. Zajtra bude pousnutá mimo správ, keď sa tam niečo vôbec udeje. ITR zažíva dosť masakrálny prílev peňazí a začína sa zase presúvať dominancia na ITR. Ako si môžete všimnúť všetkých peňazí, čo sú zatvorení v chainoch, tak 80% dominanciu má práve ITR a je to jeden z tých, na, alebo teda je to stále jeden z tých najväčších a mám taký pocit, že ešte aj dlhú ostane ten najväčší či Blue Chip Coin, aký tu máme. Tým, že sa dostaneme do pozitívneho času, tak stále viac a viac projektov sa bude pozerať na budovanie práve na nejakých Blue Chip Coinoch a najlepšie na tom sú práve Solana a Ether. Hej. Ether bude stále dominantný, tam to vyzerá celkovo dosť pozitívne, plus ešte aj BlackRock a ich CEO Larry Fink, ten sa vyjadril, že po bitcoinovom spotovom etf sa on pozera a pokukuje práve po ETH ETF-ku viacerí tomu nedávajú príliš veľkú šancu, že ITR ETF by mohlo byť teraz spustené, spotové ETF by mohlo byť spustené, ale nie je tam dôvod, prečo by to nemalo byť, ale zase nejako dramatické problémy tu na ne môžeme očakávať. Nikto nečaká príliš veľmi na Bitcoin, na ITR spotové ETF, ale ak prídu, bude to nejaký krásny bonus. Dvere sa už prakticky otvorili, čiže myslím si, že je len otázka času, kedy sa tie ETF rozbehnú na viacerých kryptoprojektoch, čiže myslím si, že uvidíme v budúcnosti aj ITR spotové ETF. -ka. Dobre, okamžite začne sa špekulácia hej, s ITRom práve preto možno ITR je na tom oveľa lepšie, čo sa grafu týka ako Bitcoin, aj keď Bitcoin na tom nie je vôbec beríš. Dobre, musíme sa pozrieť aj na to, že je tu oveľa viac pozitív, než len nejaká hypotéza ohľadom nejakého etf na itri, ale takisto aj šialené pálenie e hej, čiže k každý deň, každý mesiac, každú hodinu sa pália ITRE, keď sa robia transakcie. Čiže toto by malo celkovo z dlhodobého hľadiska dotiahnuť ITRE až k tomu, aby sa stal deflačný, nie inflačný. Solana oznámila, že budú vytvárať ďalší telefón, alebo teda vytvoria druhú generáciu toho Saga telefónu. Tá prvá generácia... Bol to taký obyčajný, slabý telefón, ktorý bol mega predražený. Solana oznamila, že tento telefón bude oveľa lacnejší než ten predchádzajúci. Neviem, či bude lepší, ale bude určite lacnejší. Minimálne sa spustí ďalší hype po tomto telefóne a to hlavne skrz toho, že ak Solana pôjde práve tým správnym smerom, kedy budú chcieť nalákať ľudí na svoju platformu a aj na svoj telefón, mohli by oznámiť, že ak si kúpite telefón, tak dostanete nejaké tie extra airdropy od viacerých projektov. Čiže to by celkovo mohla byť zaujímavá cesta a práve preto ja som si spravil pre-order na tento telefón, lebo keď ho chcete spraviť, alebo teda keď chcete mať tento daný telefón za veľmi unikátnu cenu, e, chodte na môj Twitter, chodte na môj profil a tam nájdete link, e, kde prakticky tento telefónik si viete priordnúť. E, cena telefóniku zatiaľ teda je 450 e dolárikov. čiže akože nie je to málo, ale proste nie je to nejako, akože je to dosť, ale uvidíme, hej, za ten airdrop možno nejaký to tam stojí, čiže uvidíme, zatiaľ teda nemáme dáta, čo je dobré, že ten pre-order um, asi teda, hej, budete mať za, za lacnejší telefón, Aj keď môže to byť veľký fail, ale uvidíme. Fakt, že hype tam je e, nenormálny, tým, že Solana zarobila za posledné týždne fakt, že extrémne veľmi pekné slušné hodnoty, nie je dôvod vrátiť niečo tejto danej e, platforme. Tether e, ukázal veľký palec e, práve UNK. UNK napísalo taký mega hnusný report na túto platformu, alebo teda na Tether konkrétne že proste sú jednou z tých najväčších platform, ktorá alebo teda najväčšia kryptomena, ktorá, ktorú využívajú v Ázii na podvodné aktivity. Tether okamžite na to reportoval, že proste mali by si prečítať niečo ohľadom transparentnosti a hlavne teda o blockchaine. Myslím si, že je to pravda. Zase Celkovo by vám zaujímalo, koľko ľudí v UN fakt, že aspoň si prečítalo nejaké tie dokumenty a vôbec vedia, že čo je to, čo je to blockchain technológia. Toto by ma celkovo dosť zaujímalo. Dobre, Animoka Brand podpísali, alebo teda majú partnerstvo s Magnusom Carlsonom. Tí, čo neviete, kto je Magnus Carlson, dajte si Magnus Carlson Chess alebo teda šach a proste je to najväčší, alebo teda jeden z tých najlepších hráčov tejto doby, čo sa šachu týka a spúšťajú prvú fázu decentralizovaného šachu. Som veľmi zvedavý, o čo tam pôjde a veľmi, veľmi sa z toho teším. Dúfam, že to bude niečo prevratné a že proste to bude celkovo veľká pecka, keďže som šachový priaznivec, čiže touto správou sa chcem s vami rozlúčiť. Zatiaľ vám prajem veľmi pekný večer, my sa vidíme v ďalšom videu a... 下午去